Ahojte. Kurzormi mojich kolegov prejde denne nespočetne veľa webov. V mojom novom blogu píšem o tom, čo na týchto weboch nemajú radi. Nejde iba o bohapustý hate, ale článok má slúžiť ako konštruktívna kritika. Ak sa chcete dozvedieť viac, čítajte môj nový blog. Volám sa Imro Petro a v Pizzasoho pracujem ako SEO špecialista.